Po tom, čo Ivan Štefanec povedal, sa určite logicky natíska otázka, že prečo zrovna Záhorie. Takže myslím si, že okrem najlepšej dostupnosti k diaľniciam na Záhorí žijú veľmi múdri, prívetiví ľudia, ktorí si vedia sami zo seba robiť vtipy, ešte ich dokonca aj sami rozširujú, ktorí sú veľakrát tvrdej povahy, ale zároveň sa vedia aj zatnúť a zatnúť sa aj v dobrom, že keď si niečo zaumienia, tak o to zabojujú a dokážu to. A ja ako poslanec Mestského zastupiteľstva Skalici takisto ponúkam súčinnosť, že vyvinieme aktivitu, lebo viem, že máme voľné pozemky a takisto tieto pozemky určite majú od Lozorna cez Malacky, Kúty aj v iných lokalitách, ktoré by vedeli ponúknuť, ale čaká sa na to, kedy bude vláda konať. Takže by som bol rád, keby pán minister Valatinský zišiel z houseboatu, dopil víno, zavolal šoféra, a prišiel s ním pred Bonaparte, naložil pána predsedu vlády a nech vyrazia pred úrady práce v Holíči, v Senici, v Malackách alebo inde a opýtajú sa tých záhorákov, či by takúto investíciu chceli, či by stáli o prácu. Som presvedčený, že viem už teraz odpoveď. Záhorákom záleží na tom, aby mali viac možností pracovať, aby sa mali lepšie, aby mali lepšiu kvalitu života a osobne garantujem pánovi Malatinskému, ak túto investíciu vybaví, tak mu za každé jedno pracovné miesto donesiem pravú záhoráckú špecialitu, originálny skalický trdelník. Ďakujem pekne.